Dneska idem do Čiech. No, nie kresťanský čas síce, ale tak ja musím biežet. Protože co? Protože ti za hodinu jede vlak, vole. Protože mi za hodinu jede vlak, vole. Pohľad do diaľky, čo príde zajtra, kričia vlastné otázky. Rodina alebo banda kamošov, Európa volá, nesieme posolstvo. Kamera točí tú šialenú jazdu, na YouTube hádžeme kúsok nášho zvatku. No, hodinka času v Žiline, jak vidno na rozkopanej stanici. Idem vybaviť dačo do zhoracej školy a ďalej na vlak smerom Česko. Tuto je VIPS Žilina, zhoracia škola. Tu stojí Levante z môjho šortu. Jeden na to. No, vybavené. V rýchlenom konaní ideme na vlak. Žilina, Bohumín. Takže sme v Kysučanovi, v rýchliku zo Žiliny do Bohumína. Tam by sme mali byť o 10:00 podľa tohto tu. A potom za nejakú slabú 3/4 hodinku z Bohumína do Přerova. Príchod pred Opedom, tam by nás malo čakať už auto. A ideme na to. No. A ideme. Ahoj Žilina. Bohumín. Bohumín za nami. Ešte čo? Už nič. Přerov. IC 105. A sme tady. Dneska cestujem s Mirom. Ahoj. Za chvíľu sme v cieľovej destinácii. Vychádza za nejakých 15 minút. Prežili sme to celkom fajn. Česká železnica je veľa lepšie ako u nás pocitovo. Aj keď ideme v poľskom vlaku. Ale vonku to je ako u nás. Tu dneska jednáme. Hostinec Uholíka. Ahojte. Deň číslo 2, Česko, Přerov. Dneska ideme na nejaký vlak. Jednací vlak. Mám tam aj prezentáciu, ale musím pracovať, takže berú komp a uvidíme, čo to tam, ako tam. Bude to na dlho. Poďme. V tomto sa povezieme vektorom 200 km za hodinu. My pôjdeme menej, pretože ten vozeň diagnostický môže ísť asi, ja neviem, 120 alebo koľko nám hovorili. Čiže neskús menej, ale je to ísť 200, no. To je jak moje auto. Novšie. Ďakujem. Ďakujeme. Osobám, které evidentně lidi čekají na něj.
Hoří! Hoří horní heršpická hospoda Hrbatý hrozen. Hostinský hrubež hýká hrůzou.